Skúste si predstaviť úplne bežné ráno v škole. Deti prichádzajú, niektoré ešte rozospaté, niektoré nahnevané, niektoré vystresované, sadnú si do lavíc a my od nich očakávame, že sa okamžite začnú sústrediť na učivo. Ale pravda je taká, že väčšina z nich ešte vôbec nie je pripravená učiť sa. A práve tu prichádza ranný kruh. Ranné kruhy sú krátke, niekoľkominútové stretnutia triedy na začiatku dňa, ktoré pomáhajú deťom prísť do školy aj hlavou, nielen telom. Nejde o nič komplikované. Ide o jednoduchú, pravidelnú štruktúru, ktorá vytvára pokoj, bezpečie a pripravenosť na učenie. Tento prístup sa využíva v moderných školách po celom svete. V súčasnej podobe sa rozvinul napríklad v programe Responsive Classroom, ale veľmi podobne funguje aj v japonských školách, kde sú ranné stretnutia prirodzenou súčasťou každého dňa. Na našej škole, kde vyučovanie začína o 8:00 a fungujeme v pevnom režime 45-minútových hodín, sa často stretávame s tým, že prvé minúty hodiny venujeme upokojeniu triedy a nastaveniu pozornosti. Ranný kruh nám práve toto pomáha vyriešiť. Vytvára plynulý prechod do vyučovania cielene, vedome, efektívne a znižuje chaos na začiatku dňa. Trvá 5 až 10 minút a má jasnú štruktúru. Pozdrav, krátky check-in, informácie o dni, jednoduchá otázka a záver. Deti sa naladia, vedia, čo ich čaká a sú pokojnejšie. Dôležité je aj to, ako sedíme. V kruhu alebo polkruhu, aby sme sa videli. Učiteľ nie je pred tabuľou, ale je súčasťou skupiny. To mení atmosféru viac, ako sa na prvý pohľad zdá. Z praxe vieme, že ranné kruhy znižujú konflikty, zlepšujú vzťahy a zvyšujú sústredenie. A to najdôležitejšie. Uľahčujú nám samotné vyučovanie. Na záver by som chcela povedať jednu jednoduchú vec. Ranný kruh nie je niečo navyše. Je to spôsob, ako si urobiť zvyšok dňa jednoduchší. Skúsme to pár týždňov. A potom sa rozhodnime podľa vlastnej skúsenosti. Ak sa vám to páčilo, dajte mi like, odber a pokojne mi napíšte do komentára, čo by ste chceli vidieť na budúce. Veľmi si vážim, že ste si našli čas a nezabudnite si zapnúť upozornenia, aby vám neušlo ďalšie video. Vidíme sa na budúce.